Inšalované, mám to nainšalované, čiže môžeme to spustiť. Vexy, ukáž, čo to je? Kauko, Vexy, neviem, či si už videl, ukáž, ja za dviečka. Hej, videl som to tornádo, že 15-0 Yasuo... Čo ti nebe? 15-0 Yasuo prišiel na Moravu. F15 Rebmeat. Ok, to nie je moc smiešné, ale celkom pohode. Michael Žak.